Čaute, ja ti vám ukazujem o tom nový event. A ja som toto urobil za 3 mesiace. A som dostal 4000 views. Veľa views mám. Veľmi veľa. Ale ja som tradoval za dúhový rampeta za toto. Je to dobré alebo nie? Povedzte mi. Ja už mám veľmi veľa nových. Nemám toto. Lemon. Áno, mali sme veľký upgrady. Aj kebo aj ten grass, tak on listakoval Dave do toho. A on Jason to neľúbil. A všetci jak mysleli. A vieš čo je dneska? Toto. A toto je... Aj? Toto je... Ja to zoberiem. Tu je... Strašiteľne, ale keď dal ten zvuk, tak to bolo by lepšie. To ten ďal... Som mohol. Maj toto. Ich sú pekné. A to je všetko. Tak čau.